Ďakujeme pekne. Takže ešte raz pánu Pavlíkovi, pánu Balačinovi ďakujem. Tešíme sa, že ich budeme počuť aj po obede, aj malého Samka. A vedľa mňa už stojí pán Bihári. Pán Ladislav Bihári je Martinčan. Prezradilo sebe len toľkoto. Chcela by som sa ho ja tu pred vami spýtať, že ako sa dostal k tomuto nástroju, k hligonke, ktorú drží. A čo ho potiahlo k tomu? Či to začalo tým, že ho zaujal nástroj, či to začalo tým, že treba to súvisí nejako so zamestnaním? Prezradte nám. Dobrý deň, prajem. Zaujal ma nástroj, otec hrával už od môjho malička stále, doma vyhrával, tak ma to postupne chytalo a v 14 rokoch som sa chytil aj harmoniky a heligonky a začal som hrávať. Hrával som na záchode, tam bola najlepšia akustika. A drží ma to dodnes. Čo nám pekne dneska zahráte? Som síce Martinčan, ale korene mám na Podpolaní a Pohroní, tak vyskúšam niečo z tohto regiónu, ak sa mi podarí. Pán Ladislav Bihári. Nezahoď ma, milá, odvábnou
pristala som v stoličku pre náš